vrátim sa k tomu, že my tam máme problém z jedného prostého dôvodu. Keď sa tá cesta zrekonštruovala, aspoň teda táto spodná časť, tak my sme predpokladali, že už budeme mať dopravné značenie na to, že budú nám regulovať ťažkú nákladnú dopravu vôbec v týchto okrajových častiach mesta, kde sú teda tie cesty už veľmi úzke, kde nemajú nejaké štandardné podložie, proste nikdy sa nejak oficiálne nebudovali tak, ako sú stanovené normy pre pozemné komunikácie. To znamená, že to boli nejaké historické štrkové cesty, ktoré sa potom vyčistili, pridalo sa viacej štrku, zavalcoval sa a potom sa položil asfalt. A toto je príbeh aj tejto cesty. A vrátim sa k tomu, že teda lesy v tej dobe deklarovali, že oni tam ani neťažia, ani v poslednej dobe neťažili, ale že teda keď užívajú v niektorých častiach mestské cesty, tak teda prispejú na rekonštrukciu tejto cesty, lebo v minulosti sa údajne teda z tej strany ťažilo. No, mňa veľmi mrzí, že sa tam znovu ťaží, pretože my sme to nestihli cez dopravný inšpektorát zabezpečiť rozhodnutia, aby mohli osadiť tieto značky. Kde by sme limitovali možno do 12 tón nákladnú dopravu a tým pádom by sa to dalo vyriešiť, pretože tí, ktorí potrebujú si robiť nejaké úpravy, opravy, to sa dá technikou do 12 tón, ale rozhodne nie tou ťažkou technikou, pretože ja tú informáciu mám tiež, že teda tam chodili ťažké lesovozy. No a údajne teda to bolo s požehnaním lesného závodu, ale ako doprial by som skutočne minimálne na vedení závodu, aby sa zamysleli, keď my sme hovorili, že toto nie je vhodná trasa, pretože ani parametre nie sú vhodné pre takéto veľké mechanizmy, pretože tie lesovozy, oni nielenže tým, že teda majú užitočnú hmotnosť veľmi, veľmi vysokú, to znamená, že strašne veľa na seba dokážu naložiť a odviesť, to proste podľa technického vybavenia až do 40 tón. Ale oni potrebujú aj zvláštne šírkové parametre, kadiaľ môžu ísť. No a musím povedať, že síce ako prispeli na opravu tej cesty, ale zároveň teda ničia ostatné cesty, pretože tu na týchto podkladoch bolo jasné, že tam chodí tá ťažká technika a že aj ten ťažbár alebo ten výrobný riaditeľ na lesoch predsa nenariadi zvozové trasy tam, kde a nie takouto technikou to zvážať, kde nemá šancu sa tá technika ani zmestiť na tie miestne komunikácie. To pekne vidíte na tom, že nielen, že teda prerazili túto šachtu, ktorá tu bola pod asfaltovým krytom, a tu pekne vidíte, ako ten lesovoz išiel zadnými kolesami, pretože ten lesovoz, kto ho videl, tak vie, ako sa správa, keď teda ide do pravouhlej niekde križovatky. To znamená, že oni ako schádzali dole popri cintoríne, je to vlastne aj na mestských kamerách, tak ako schádzali dole, tak odbočovali doprava a samozrejme cez sídlisko, no aj keď teda máme všade zákazové značky, tak neviem, kadiaľ sa tam dostali. No ale budiš, ale keď by si teda prešli tie zvozové trasy, tak by prišli na to, že pri ceste, ktorá má parametre 4 metre, hej, a ďalšia, ktorá sa na ňu napája takisto, tak nie je možné v pravouhlej križovatke, aby to vozidlo aj celá jeho konštrukcia sa nedostala mimo vozovky. A to sa presne stalo a to presne vidno aj na týchto záberoch, že kadiaľ išlo to vozidlo a tá zadná časť a presne to prechádza cez kryty na šachtách a takto dopadol pod váhou tej ohavy ten kryt, takže to potom mesto muselo dať opraviť cez technické služby, aby tam nedošlo teda k niečomu, nejakému úrazu alebo podobne. Takže asi takto to vyzeralo. Vrátim sa k tomu, že skutočne by mali zvážiť a nie, že teda asi tak, že tadiaľ to spravíme, lebo tam sa tá cesta opravila. Hej. No tak tej opravenej sa nič nestalo, ale rozbili túto, ktorá nebola opravená. Takže
skutočne nech si spýtuje svedomie niekto iný, ale ja to určite nebudem. Len chcem slúbiť to, že budeme robiť všetko preto, aby tie dopravné značenia sme mali. A obmedzili sme tam minimálne do 12 tón v tejto časti, pretože dnes mechanizmy, ktoré sú potrebné pre výstavbu, rekonštrukciu stavbu, sa dajú zabezpečiť aj s takouto hmotnosťou. A myslím si, že bolo by to úplne v poriadku, tak aby sme tú cestu, ktorá bola opravená, aj udržali opravenou. Takže to chcem povedať, že čo sa tam udialo. A z našej strany my s tou cestou pokračovať určite nebudeme. A neviem teda, kto sa to pýtal, ale treba sa pozrieť, že s čím dneska sa teda najviac boríme celé Slovensko. A teda naše mesto tiež nie je výnimka, že nás tu ohrozuje to nepríjemné vírusové ochorenie, kde to ohrozuje aj výkonnosť ekonomiky. A pokiaľ výkonnosť ekonomiky bude čím ďalej tým viacej klesať, tak my rozhodne naše zdroje sa budú znižovať a my budeme musieť jasne a prioritne zadefinovať, čo budeme robiť, čo budeme opravovať. No, to môžem na rovinu povedať, že v chatovej oblasti sa určite nebudú budovať žiadne cesty, že prioritne budeme musieť budovať cesty, ktoré budú najviac zničené a v centrálnej časti a ktoré slúžia na prístup k rodinným domom, k bývaniu. To sú na Gremenici rodinné domy. To sú všade na tých koncových uliciach, v mestských častiach, Lukavica, Reviské Pozamče, tam ľudia bývajú. Aj mimo teda tej hlavnej časti Intravilán, ale chcem povedať to, že v prvom rade budeme musieť im zabezpečovať prístup k rodinným domom. Takže tie priority, keď si jasne zadefinujeme, tak to každému musím vyniesť, že určite v takejto dobe, keď máme pokles finančných prostriedkov do rozpočtu mesta, musíme veľmi cielene tie peniaze používať a nemyslím si, že toto sa stane ako prioritou. Zastupiteľstvo schvaľuje rozpočet, je to na ňom, ale ja v prvom rade budem navrhovať také opatrenia, také investície do cestnej infraštruktúry, ktoré sa bytostne stýkajú s kvalitou života a bývania ľudí a až sekundárne by mohli takéto investície. Poviem to, v prípade tohto roku to neprichádza do úvahy, pretože taktiež máme výpadok na podielových daniach. V prípade budúceho roku sú avizované výpadky, že mali by sme sa dostať niekde podľa súčasnej prognózy na rok 2018. To znamená, že mali by sme mať znovu o 10% menej, pokiaľ tá prognóza bude platiť, aj keď teda tie prognózy sa menia každú chvíľu. Takže chcem povedať to, že na budúci rok taktiež budeme si musieť stanoviť nejaké priority, ktoré budeme zabezpečovať v obnove dopravnej infraštruktúry. Takže nevidím teraz z môjho pohľadu, že tento rok určite nie. A z môjho pohľadu pochybujem, že aj budúci rok budeme schopní vyčleniť tam finančné prostriedky na túto cestnú infraštruktúru. Už určite musíme začať riešiť aj tie okrajové časti, kde ľudia bývajú, kde dochádzajú k tým rodinným domom, lebo tie prístupy nie sú také, ktoré by im zjednodušovali ten život tam. Takže z mojej strany nevidím ani tento rok, ani budúci rok nejaký spôsob, že by sa tam zjednala náprava. Dúfam, že sa nám podarí zabezpečiť tie značenia, aby aspoň to, čo sa vybudovalo, aby sa nezničilo. Tam je zase problém. Na druhej strane, že bohužiaľ dopravný inšpektorát z tých žiadostí, ktoré sme mali už z minulého roka, zo začiatku tohto roka na dopravné značenia, zatiaľ nemáme všetky, pretože jednoducho kapacitne nestačia. Je tam strašne veľa správnych konaní, strašne málo ľudí, takže my nemáme ešte vyjadrenia k dopravným značeniam, ktoré žiadosti sme dávali niekedy na začiatku tohto roka. Takže dúfam, že sa nám to podarí zabezpečiť spolupráci s okresným riaditeľstvom, lebo potom skutočne tam bude sa tá situácia zhoršovať, ako tá pani spomínala, že nakoniec tam bude ktokoľvek jazdiť. My mu nebudeme mať na základe čoho tam zakázať jazdiť, lebo také dopravné značenie musí byť schválené dopravným inžinierom. A keďže dopravný inžinier doteraz nemáme teda tie rozhodnutia, čo už máme tam staré žiadosti, už teda 3/4 roka, tak
ten stav sa bude naďalej zhoršovať, čo zase bude mať za následok to, že keď pôjdeme tam s nejakými rekonštrukciou opravami, tak to bude stať ďaleko viacej, ako by teraz sme tomu vedeli zabrániť, aby tie škody nenastali tak vysoké, kde by sme tam museli s nejakými radikálnymi rekonštrukciami tých spevnených ciest, ktoré tam momentálne tí ľudia užívajú k tým záhradkám. Takže toto asi bude taký postup, aby sme sa snažili zabrániť tomu, aby to sa nezhoršovalo. No a keď príjmy mesta budú v takom rozsahu, že budeme schopní vyčleniť aj na takéto cesty, ktoré slúžia na prístup možno k takýmto nehnuteľnostiam, ako tam tí ľudia užívajú, tak potom sa určite pustíme aj do tej ďalšej opravy. V roku 2017 odčepný závod Žarnovica poskytol z mimoriadnych fondov mestu Žarnovica dotáciu o výške 30 000 eur. Ja si myslím, že to bola dotácia finančne dosť veľká, ktorú sme poskytli na opravu cesty miestnej komunikácie na Kalváriu. My sme poskytli finančné prostriedky a ďalej to bolo v réžii mesta, ktorú časť bude opravovať, akú dĺžku opravia. No povedzme si ešte, že či je to vôbec vaše, alebo aká časť nie, je vaše? Nie, nie, nie. Tá naša cesta nie je naša. To sme poskytli v rámci našich mimoriadnych fondov, ktoré vytvárame každý rok na takéto teda veci, ktoré sa môžu vyskytnúť, že svojou činnosťou poškodíme cesty miestnej komunikácie. Mm-hmm. A z tohto fondu sa to potom sanujú tieto škody. Podľa mojich znalosti je to cesta, ktoré pozemky patria v farnosti Žarnovica a časť mestu Žarnovica. A vzhľadom tomu, že dochádzalo tam teda k tej našej činnosti, že sme tam z tej lokality Kalvária vozili drevnú hmotu po tejto ceste, tak sme sa rozhodli, že tú cestu prispiejeme na jej opravu sumou 30 000 eur. Chcel by som však len upozorniť, že odčepný závod Žarnovica nie je vlastníkom porastov, ktoré, alebo neťaží na porastoch, ktoré bezprostredne súvislia, susedia s záhradkárskou osadou. Sú to lesy, ktoré má v prenajme spoločnosť, ktorá podľa mojich teda informácií tam vykonáva tiež intenzívnejšie alebo vykonáva ťažbu. Čiže nie všetko drevo, ktoré sa prechádza alebo sa vozí touto cestou, je drevo, ktoré patrí alebo je naše, teda, ktoré sme my tam vyťažili a odviezli. A v súčasnosti tam už nič nerobíte? Teraz tam prebiehala ťažba, ja som si dal vytiahnuť, za posledných 7 rokov sme tam vyťažili asi 500 kubíkov drevnej hmoty, čo teda nie je až také veľké množstvo, ale na druhej strane tá finančná dotácia bola podľa mňa dosť veľká, teda tých 30 000 eur. My sa snažíme z tej lokality to drevo približovať na Štrbovskú, aby sme čo najviac vyhli sa odvozu po tej miestnej komunikácii na Kalváriu. Cez centrum. Čiže keby som to mal teda uzavrieť, tak nie a ani v najbližšej budúcnosti neplánujete prispieť? Podľa mňa ten príspevok bol nášho názoru dostatujúci. V súčasnosti našou prioritou je plniť si všetky záväzky v tejto dobe voči našim zamestnancom a našim dodávateľom a ako takou prioritou pre mňa a pre mojich najbližších spolupracovníkov je udržať zamestnanosť na odštepnom závode Žarnovica v plnej výške, aby sme nemuseli nikoho prepustiť. Čiže ekonomická situácia nie len nám, ale celkové určite nedovoluje, aby sme robili aj takéto veci, ako sme robili v minulosti.